samoliečebný systém zakodovaný v našich génoch. Tak aj o tejto téme sa budeme dnes rozprávať s liečiteľom, pánom Štefanom Zakutianským. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, ďakujem pekne za privítanie. Pán Zakutianský, možno tak na úvod by sme si mali povedať, že existujú také tie dva systémy. Systém západnej medicíny, ktorý je vedecky potvrdený, a potom systém čínskej medicíny. Ale vy viete ešte o jednom takom prirodzenom systéme, ktorý je zakodovaný v tých našich génoch, a je to v podstate taký ten samoliečebný systém. Tak skúsme si to možno tak nejakým spôsobom konkrétnejšie vysvetliť, o čo vlastne ide. No tak práve, že tu sa ukázalo, že okrem tých dvoch známych liečebných systémov existuje ešte ďalší. No a ja som mal šťastie objaviť tento ďalší liečebný systém. No a ten liečebný systém je tiež celosvetový, jak ste spomínala, ten systém západnej alebo vedeckej medicíny, čo je vyučované v školách, lebo to učivo, ktoré veda nám dodá, tak sa vyučuje v školách a potom sa používa v zdravotníckej praxi, v zdravotnej praxi, no, v zdravotnej starostlivosti. No a potom toto sa vyučujú v medicíne na celom svete, tak preto to používajú aj po celom svete. A potom aj tá druhý liečebný systém, ten systém čínskej tradičnej medicíny, takisto je známy dookola Zemegule, tiež je používaný skoro na celom svete dookola Zemegule, ale aj tento liečebný systém, ktorý vymyslela alebo stvorila príroda, lebo keď ona to vymyslela a stvorila, to je jej. Ale ona nám dala do genov živočichov, a to znamená, aj my ľudia spadáme do živočišnej ríši, takže aj my to máme v genoch, v pudoch, a toto je konkrétne v samoliečebnom pude. Takže živočišná ríša je dookola Zemegule, takisto je to celosvetové, ale tu je to, že je to tu od začiatku života na Zemi, lebo ten liečebný systém príroda stvorila na začiatku života na Zemi. Takže súčasne so vznikom života na Zemi vznikol aj ten liečebný systém. Tak ten liečebný systém je prvý na svete, že ešte neboli nejakí liečitelia, ani Číňania možno neboli, ale ten liečebný systém tu bol. To znamená, že to je prvá medicína sveta, alebo prvé zdravotníctvo sveta. No a keď je niečo prvé, je to originál alebo nejaká alternatíva? Originál. No, tak ja si to myslím, ale ďakujem, že ľudia to chápu, že keď je to originál, tak my môžeme byť hrdí, že my vlastníme originál, lebo toto, čo je v nás, a my sme originál. Hej? Že až potom nejaký klon by bol ten duplikát, ale originál sme stále my. Takže toto, čo je v nás originály, aj toto je také originálne. Hej? Takže ja som hrdý na to, že som prišiel na prvú medicínu sveta, na originálnu medicínu sveta, a tá medicína sveta je základná. Takže je základ základov. No a potom v tej, za tie okolo 40 rokov mojej liečebnej praxe tie vyliečené prípady ukázali, že tá prvá medicína má také výsledky, že doterajšia medicínska veda tam ešte nedospela. To znamená, že tá medicína má v sebe nielen liečenie, tú represívu, ale dáva aj vyšetrenie. A preto ten liečebný systém je ako ďalší a iný a nový, lebo ten liečebný systém dáva aj nové vyšetrovacie úkony, ktoré doteraz svet nepoznal. To znamená, že môžeme preveriť to tak, že v zdravotnej praxi tie vyšetrovacie a liečebné úkony neexistujú. Ani v čínskej tradičnej medicíne tieto nové, pritom sú staré, lebo sú od začiatku života na Zemi. Vôbec neexistujú, lebo vôbec neboli známe, neboli objavené. Nikto nenapísal túto učebnicu, túto metodiku, ako sa vlastne vykonávajú tie nové vyšetrovacie a liečebné úkony. Takže mnoho ľudí, takto ak sa povie slovo liečiteľ, tak vedia, že ide o liečenie, ale keď sa povie, že ten človek, čo prišiel na ten liečebný systém, ktorý vymyslela príroda, ktorý nie je môj, ale vidíte, ja som len ho objavil, čo vymyslela príroda, ale je aj môj, lebo máme v genoch tak aj, jak je váš. Takže to, keď teraz rozprávam o ňom, tak každý ho prijíma ako čosi alternatívne.
Ale jasné, že keď je nové, no tak nepoznané, majú to za alternatívu, ale počas života, keď ho používa človek, tak zistí, že to je, ono sa už vie prepracovať, alebo postupí na to originálne. Tak takto ľudia sa presvedčili, keď sa vyskúšali a presvedčili, tak títo ľudia chápu, že toto, čo je vo mne, len toto je to prvé a toto je to originálne. A každopádne, keď majú nejakú osobnú skúsenosť s tým a samozrejme aj ten výsledok je pozitívny, tak samozrejme, že to šíria aj istým spôsobom ďalej. Pán Zakutenský, vy tvrdíte, že ste to objavili. To znamená, že vás k tomu viedla možno nejaká osobná skúsenosť, alebo akým spôsobom, čo vás prímalo vôbec k tomu, aby ste sa začali venovať tejto tematike a vôbec tomuto liečeniu? Tak ja som bol nevyliečiteľný prípad pre medicínu. Som mal obrovské zdravotné problémy, ťažké zdravotné problémy, obrovské bolesti. Už som prestal aj chodiť, bol som zhrbený, potuhnutý. Už v podstate som aj končil, lebo ja som sa nevládal ani na posteli otočiť. Ani potuhnutý tak, že už dokonca mi stuhli svaly, aj žuvacie svaly na sánke. Takže už len som tak spomalene rozprával. No z tých zápalov, lebo potom sa ukázalo, že to boli zápaly, jak som to objavoval, že čo bola tá príčina. Medicína na to nevedela, že čo to je. Hej. Takže vidíte, že táto vec prišla na svet, že má svoj príbeh. Že to, jak, viete, ak sa povie slovo liečiteľ, tak povedia, hej, tak po kom to máte? Každý sa pýta, po kom to mám? Tak zase možno aj niektorí ľudia majú také predsudky voči tomu, keď už počujú taký ten pojem, že liečiteľ. Hej, zase sú situácie, respektíve sú prípady, ktorí sa chytajú každej slámky, samozrejme, že skúšajú všetko možné, ale zase sú aj takí ľudia, ktorí ešte majú predsudky, keď to počujú, že? No, je to zaužívané medzi ľuďmi, ten liečiteľ. Ľudia skôr rozumia tomu, keď sa povie, že som liečiteľ, jak objaviteľ. Lebo povedia, no čo, objavil teplú vodu. Ale keď tu sa povie liečiteľ, vedia, že ide o liečenie. Nevadí, nech si myslia, čo chcú, ale keď majú problémy, tak to znamená, že vedia, že môžu sa ako na liečiteľa, nie objaviteľa, liečiteľa obrátiť. No ale ja by som sa vrátil k tomu príbehu. Takže chodil som po nemocniciach, dávali mi tam infúzie, samozrejme predtým len tie lieky som musel brať doma, ale keď nezaberali, sa nezlepšili, no tak potom už človek išiel ležať do nemocnice, potom aj tie rehabilitácie sa robili, potom na liečenia ma posielali, stav sa zhoršoval stále. Tak potom už nasledovala operácia. Také som mal bolesti, že keď som išiel na predoperačné vyšetrenie z Bardejova, keď ma viezli do Košíc na predoperačné vyšetrenie, ja som nevládal v sanitke ležať o tých bolesti. Ako dlho trval ten stav váš? No tak to tá najhoršia... Ako dlho ste sa trápili? No to najhoršie bolo asi 3 roky. 3 roky. Najhoršie, hej. A to stále zo mnou išiel dole kopcom, pretože tie zápaly sa stále rozširovali, hej, pribúdali, rozširovali a mňa to stále bralo do toho horšieho stavu. Takže samozrejme, keď som videl, že už tá liečba v zdravotníctve nestačí, tak som... povedal bratovi, no brat ma vozil k liečiteľom, lebo už som, ma napadlo, jak ostatných ľudí, že keď zdravotníctvo nevie pomôcť, no tak sa uberajú potom za tými liečiteľmi, no. Tak aj ja to isté, lebo človek musí bojovať, musí sa starať sám. Musí sa, jak sa hovorí, zapojiť do liečby. Tak ja som sa zapojil, že som sa vybral za tými liečiteľmi. Hej. Takže brat ma vozil po tých liečiteľoch, no a nikto mi nevedel pomôcť ani z nich. Až jeden liečiteľ, taký najslavnejší na Slovensku, lebo, no, ako mi povedal, že on tým starým veciam nerozumie, že nevie pomôcť v tých starých zdravotných problémoch. No a viete, čo ma napadlo? No, že keď ten najlepší liečiteľ tomu nerozumie, ostatní takisto tomu asi nerozumiem. Ale ešte som nemal to objavené a už ma to napadlo. Takže preto už potom
som videl, že je zbytočné mi chodiť za ďalšími, keď nič ďalej sa nedostanem, nič nové sa nedozviem, tým pádom sa nedostanem prečo nedá ďalej. Takže preto som vtedy začal študovať medicínu, no ale pre mňa už bolo vtedy neskoro ísť na medicínu, 6 rokov študovať, tak ja som sa pustil do štúdia sám. Takže som študoval ako samo. Však aj jazyky som sám naštudoval, lebo je samo úk na jazyky angličtina, nemčina, tak ja som robil tú samoštúdium na tie jazyky, som sa naučil, ale tak potom som išiel aj na tú medicínu ako samo, okay? Lebo keď som videl, že jazyky môžem naštudovať, tak potom aj skúsim tú medicínu, aj šlo mi to, hej? No a potom jasné, že som zháňal všetky tie medicínske knihy, však aj moji bratranci sú vyštudovaní lekári, takže aj od nich som mal učebnice, ale ešte zbytok som si jak po vedeckých knižniciach, tak tie knihy, ktoré vyšli nové, som si zakupoval, čo ma stáli i 2, i 3 tisíc korún, vtedy ešte za naše, za koruny. No a som preto potreboval študovať, či niečo sa nedočítam o tých mojich problémoch. Nikde som tam nenašiel ani čiarku o tom. No a potom už, keď som chodil po tých liečiteľoch, tak som sa ich, jak som spomínal, aj pýtal, no nikto nechcel to so mnou sa rozprávať o tom, ako tajili to, že ako keby nechceli prezradzovať. No ale potom, po tom objavení som pochopil, prečo to nechceli o tom rozprávať, alebo tajili to, lebo sa ukázalo, že proste o tom nevedia, chýbali tam tie informácie, bolo tam biele miesto v tom. Takže ja som potom začal tie doterajšie známe liečebné spôsoby skúšať a sledovať ich účinnosť. Tak tie, ktoré nezaberali, tie som vylúčil, a tie, ktoré mi zaberali, len po určité štádium pomohli a ďalej nič. Zase sa to zastavilo. Tak som začal to vylepšovať, to znamená, že začal som špekulovať, hej? Jak vylepšiť? No a to vylepšenie ma posúvalo ďalej. Čiže k tomu sa v podstate môžeme aj pomaličky tak presunúť k tej ďalšej téme, že v čom vlastne spočíva taký ten hlavný princíp toho samoliečiteľstva, vôbec toho prirodzeného samoliečebného púdu. Je to v podstate princíp nejakej masáže tých zápalových ložísk, alebo o čo konkrétne vlastne v tom ide? Tak, takže tu je ten princíp, to je tá najhlavnejšia vec, ktorú príroda vymyslela, to je tá protizbraň. Takže princíp liečby spočíva v cielenej masáži do vyšetreného zápalu v ľudskom tele. To znamená, že princíp liečby je v masáži. Masáž je manuálna robota. Na to netreba nejaké nadprirodzené schopnosti, nejaké rentgenové oči, alebo energie, alebo vesmír, alebo čo. No a príroda vymyslela taký jednoduchý liek na liečenie tých zápalov, ktorý je vo forme masáži, a masáž, ako som spomínal, je manuálna robota. To znamená, že tú manuálnu robotu je schopný urobiť každý živočích. Takže ona vymyslela v takej jednoduchej forme, aby to zvládol aj ten najprimitívnejší živočích. Toto je to geniálne. A to znamená, že tou masážou si my dokážeme vyliečiť každé jedno ústrojenstvo, každý jeden orgán, aj vnútorný? Áno, príroda to takto vymyslela, tak preto to takto ide. A dôkazom sú tisíce vyliečených prípadov a ešte predtým celá živočíšna ríša, ktorá od začiatku života na Zemi to používa. A dá sa liečiť aj nádorové ochorenie takýmto spôsobom? Tak tu v knihe vysvetľujem, že táto metóda je na liečenie zápalov v ľudskom tele a choroby z tých zápalov v ľudskom tele. To znamená, že zápaly nám spôsobujú okolo 50% chorobnosť. To je sakramensky vysoké percento, nie? Ale medzi tých 20% sú zaradené duševné, lebo kto je, dajme tomu, mentálne postihnutý, alebo nejaká depresia, to je niečo medzi tými duševnými. Potom nejaké tie infekčné, potom nejaké tie kožné, nejaké vírusové ako žltačka a nádorové. Toto spadá medzi tých 20.
Ale v knihe píšem, že je urobená štúdia, že väčšina nádorov vzniká zo starých neliečených zápalov, ktoré sa potom zvrhli na nádor. Takže keď liečíme zápaly, dáva to prevenciu pred nádorovými ochoreniami? No samozrejme. Logika hovorí, zdravý rozum hovorí. Hej, takže vidíte, preto už na represívu tu nie je samoliečba masážov, ale na prevenciu áno. Tak, jak sme v úvode spomínali, že lepšie to zadusiť v zárodku, to znamená, jak to robí celá živočíšna ríša, že zárodok zápalu, to je asi milimeter štvorcový, je ľahšie a rýchlejšie zastaviť, ako nechať roky tam napríklad zapalené mandle, dlhé roky a potom sa to zvrhne nadol na hrdle. Hej. A čo teda to chronické? No, tak zase... Tu je super to, že tá protizbraň vie liečiť aj chronické. No prečo? Ja teraz vysvetlím princíp liečby, prečo sa od tej cielenej masáži ten zápal hojí. To znamená, že doteraz sme na to používali chemickú liečbu, to znamená tie tabletky, infúzie. A teraz to ide bez tých tabletiek, infúzie, masážov a tým pádom masáž vie nahradiť tie lieky, nie? Tú chémiu vie nahradiť. No ale teraz ideme k tomu, že doteraz sme brali lieky, aby sa hojil ten zápal a teraz o tej masáži sa hojí. Jak to je? Toto teraz to vysvetlenie nebolo. To znamená, tá definícia o tom nebola. Tá poučka o tom nebola. Takže každému sú známe blahodárne účinky masáže, nie? Samozrejme. Každý má rád masáž. Ak je vydarená masáž, lebo sú napríklad aj tajské masáže, z ktorých človek odchádza dolámaný, by som povedala. Tamto je tiež také individuálne. No, ale berme tak, ideme všeobecne, hej? Tie všeobecne áno, známe jasne. Veci. Takže, že masáž má blahodárne účinky, je všeobecne známa vec. No a robí masáž prekrvenie, to je tiež všeobecná známa vec na celom svete. Takže... Vďaka tomu sú tie blahodárne účinky masáže, nie? No ale teraz každému je známe, že masáž robí prekrvenie, ale tá cielená masáž do ložiska choroby, nie mimo neho, ale priamo do ložiska choroby, tak nie len, ale tá masáž je hĺbková, lebo tie ložiska sú väčšinou hĺbké, nie na povrchu, na kože alebo pod pokožkom. To znamená, že ten tlak musí byť stále väčší a väčší, aby on sa dostal. Cielená masáž je nie tlak, nejakú presúva. No lebo videli sme na zvieratách, že by si tlačili na kopyto alebo na body na uchu. Ale to masírovanie, to rýpanie vidíme, hej? Takže už my sa máme čo učiť od prírody, lebo aj my sme súčasť prírody. To znamená, aj zvieratá je príroda, hej? Máme sa čo učiť, čo príroda nám hovorí, len treba vedieť čítať. Reč tej prírody. Na mne sa to podarilo objaviť, tú reč, a preto viem ľuďom preložiť to do ľudskej reči. Takže zvieratá to nerobia tlačením alebo pichaním do tých bodov, ale cielená masáž do ložiska. No a teraz už je známe, že masáž robí prekrvenie, ale tá cielená hĺbková masáž môže robiť aj rozrušenie toho zápalu? Môže. No, logika hovorí, zdravý rozum hovorí. Takže už to prekrvenie je schopné odplaviť, keď sa rozrušilo na drobné elementárne častice. Dá sa to odplaviť? Dá. No ale zase to prekrvenie aj dopravuje látky, lebo prekrvenie aj odplavuje tá kyslík a tie metabolizované látky a potom spätne aj nové látky. Hej? Takže nové látky, nielen tie vyživné, energetické, ale aj tie stavebné, aj tie obranné látky. Aj viacej kyslíku, nie? Masáž robí viacej donášať, proste všetkého viacej. No a to je materiál na hojenie. Takže keď my sme sa postarali o tú robotu, hojivý mechanizmus, my máme v tele hojivý mechanizmus, on si svoju robotu robí, lebo on vie, čo má robiť, len chýbal mu ten materiál. Uh-huh. Takže toto práve my sme mali urobiť tú robotu, sa postarať o robotu. Naša starosť mala byť sa postarať o tú robotu a vykonať ju cielenú do ložiska, nie mimo neho. Lebo aj, čo som bol neliečiteľný prípad, no nikto mi necielil do nejakého ložiska, lebo nikto nevedel, že existujú. Jak mohli cieliť, keď nevedeli o nich? Ale teraz po objavení tých ložisk, čo v knihe je tá mapa tých ložisk, takže už keď máme mapu, no tak podľa mapy ľahko vieme sa dostať do cieľa, to znamená k tomu ložisku. Hej? Takže... A tomu vám pomáha aj istým spôsobom možno taká tá pomôcka, ktorú ste vyvinuli? No keď v prírode nie sú zariadenie,
dňa, ako masérske salóny, alebo tie budovy, alebo lekárne, tak ten samoliečebný systém, čo máme v génoch, čo vymyslela príroda, ktorý bol jej, ale keď nám odovzdala všetkým, je už náš, hej, tak tam, aby mohol sa sám masírovať ten jedinec, to znamená nielen zvieratá, ale aj my ľudia, tak musíme, tak ako oni to robia, že nájde si nejaký výstupok, či pri strome, keď je nejaký ulomený konár a tam je taký kypeť toho ulomeného konára, ono príde k tomu a už robí to rypanie. Lebo tu nie je tlačenie, ale človek príde, alebo to zvieratko, oprie sa, napichne sa a je napichnuté na to ložisko choroby, lebo ono to cíti, kde je, hej? Aj my to cítime. Takže my sa napichneme s tým ložiskom na ten výstupok, na ten kypeť a robí krátke pohyby, robí rypanie. Takže v tomto, tam nemasíruje jedno druhé, ale každý sám, lebo toto, čo sa doteraz robí, že nás pošlú na masáž a druhý masíruje, ten necíti, kde naše ložisko je. Ale keď je v našom tele, my sami cítime, my sa naštelujeme, nastavíme, jak to zvieratko. Takže preto je lepšie sa vrátiť k tomu, jak to vymyslela príroda, lebo keď my sme sa odklonili, to bola chyba, lebo tá masáž nebola presná, preto to liečenie nedávalo také výsledky. Ale keď to budeme robiť tak, jak vymyslela príroda, jak to robia zvieratá, že zvieratá sa neopustili toho spôsobu, lebo zvieratá vidíme, že oni nešpekulujú, oni nepokrutia to, oni to nechajú pôvodne, ako to má byť. Takže aj pre nás to platí, máme takto pôvodne robiť. Takže preto tu táto masážna pomocka, masážny prístroj nahradzuje druhú osobu, lebo doteraz na masírovanie, keď sme išli k masírovi, sme potrebovali druhú osobu. Preto sme tam išli ku niekomu. Alebo aj doma. Bolo to také obmedzujúce. Toto je v podstate, máme to doma po ruke. Tak, takže máme doma maséra na stene. Takže je to domáci masér a už je pre celú rodinu. No ale doteraz my sme potrebovali aj doma, keď nás bolelo, no tak voláme manžela, alebo my chlapi manželku, alebo deti, poď ma pomasírovať. Ale keď oni zistia, aká je to drina, tak sa vyhovárajú. Nemám času, ruky ma bolia. A nie každý to dokáže zase. No ale táto pomocka povie, že nemá času a že je unavený a že prsty rozbolia, ale tu tá masážna pomocka to sa nerozbolí na tej pomocke. Hej. Tá masážna stopka s masážnou hlavicou, lebo tá masážna stopka je na zakončenie špička prstu. Takže zajde hlboko až k tomu ložisku, zapalovanému ložisku, do epicentra ložiska. No a toto sa montuje na stenu, spodná časť je vo výške kolien, takže tu je vysoké 1,20 m, to je taký rozsah, že tu sa dá masírovať krčná chrbtica, medzi lopatkami chrbát, drieková časť, sedací nerv, stehna sa dá masírovať po kolena, proste po kolena sa dá, takže to sa povolí na tom nosníku, ten bežec sa povolí, sa utiahne a už má presunuté na to miesto, kde potrebuje masírovať. Takže toto, čo príroda vymyslela, strašne, vidíte, že to je strašne jednoduché, ale jak sme spomínali, v jednoduchosti je genialita, je dokonalosť. Hej? Takže preto všetky veci bežia v prírode strašne jednoduché a to sú geniálne, lebo to sú zabehnuté systémy životné a tie musia byť maximálne jednoduché, aby to fungovalo. A tie systémy zabehnuté doteraz veky tu sú, aj ten samoliečebný systém, a nikdy doteraz neskrakoval. Tak je dokonale vymyslený. Hej? Takže preto tu si človek toho maséra nastaví, kde treba. Ináč to musí byť pevne uchytené na stene. Hej? To aj v knihe je ten návod na montáž, aj návod na masírovanie, lebo bez tých návodov, bez tých rád by človek nerobil presne a potom by človek povedal, že to nefunguje. Ale funguje, len to treba vedieť, jak to ono chce, jak príroda to vymyslá. Tak, pán Zakutianský, spomenuli ste tu aj tú knihu, to znamená, že vy ste aj autorom knihy Samoliečba zápalových ochorení. No a vy takisto popri tom aj lektorujete, pôsobíte ako lektor. Znamená to, že učíte verejnosť občanov to, ako sa majú vyliečiť na základe nejakých takých tých vašich odporúčaní, čo sú uvedené v tejto knižke? No, keďže ten systém tu nebol známy, tak a ja som mal šťastie ho objaviť, aj som hrdý na to, že som ho objavil, tak ho treba aj medzi ľudí šíriť.
lebo je to pomoc pre každého človeka, to znamená, je to pre celý svet. Takže vidím, že mám čo dať celému svetu. A každému človeku, lebo všetci ľudia tvoria celý svet. Hej. Takže to šírenie, preto tak je tam písané, že vedúca osobnosť toho, lebo tí ľudia, pacienti, čo prídu, hej, ja im vyšetrím, vysvetlím, zacvičia si, ako sa to robí. Ale oni už nebojujú ďalej za to šírenie. Kdežto je to asi aj moje životné poslanie, to aj šíriť. Ale cez to všetko ľudia prichádzajú na doporučenie. Prečo? Lebo oni sa chvália, že jak sa sami vyliečili, to znamená, že už tu je dôkaz, že ten liečebný systém funguje a keď im pomáha, oni sa s tým chvália a tým šíria. Ale aj ja ľuďom hovorím, treba to šíriť, lebo štát sa k tomu ako si nemá. Hej, tá vedecká rada to nechce ďalej pustiť, lebo oni toto, čo príroda vymyslela, oni považujú za konkurenciu. Tak, a to im vadí ako do biznisu. Ale ľudia sami hovoria, my to musíme šíriť zo spodu. Takže preto ono sa to šíri tým chválením, ale ja ľuďom ešte poviem, že keď niekto sa pochválil, že to funguje, že to pomáha, tak vy ste dostali informáciu, lebo tým chválením prichádza informácia. Takže vy máte tiež ďalej šíriť, aby ste splatili to, čo vám posunul niekto, takže tým posunutím ďalej medzi ľudí splácame ten dlh za to, že tá informácia znamená cestu z toho vyliečenia z tej choroby. To znamená, že každá cesta začína prvým krokom. No a ten prvý krok je tá informácia. A už, jak mám informáciu, tie ďalšie konkrétne návody, to je know-how, a to už je v tej knihe, to je tá učebnica. Hej? Takže ja robím šírenie, jasné, že aj tú prax liečebnú, to znamená tú diagnostiku, keď robím, tak to len liečiteľ, ja ho volajú liečiteľ, lebo dokáže nájsť príčinu. Lebo ja tu píšem, že kto vie nájsť príčinu, naordinovať liečbu, vykonávať tú liečbu, tak príde výsledok, tak ho volajú toho človeka liečiteľ. Takže ja sa nehnevám, že mi povedia liečiteľ, však to je pozitívna vec, pomoc, ale ešte plus je na mne to šíriť. To je zodpovedná práca, lebo tento objav je celosvetový a je veľmi vážny, lebo keď príroda čosi vymyslela, tak to je veľmi vážne. Ona to s nami myslí dobre, takže je to vážne. Takže toto má jasné ženie, aby som to šíril ďalej a zodpovedne to treba. Takže, ako a pomáhate. Si, ako si takto... To je najpodstatnejšie. Tak ja naučím človeka si pomáhať a on už na celý život pomáha, lebo aj tie pudy máme, každý má pudy, aj ten samoliečebný a oni sú na celý život. Takže toto je, ja dám človeku štart na využívanie toho pudu a on si už celý život sám pomáha. Takže preto aj tí pacienti sa pýtajú, a kedy máme prísť? Ja hovorím, ja vás naučím, že by ste nemuseli za mnou chodiť. No a ľuďom sa to páči. Tak toto nám ešte nejaký lekárny liečiteľ nepovedal, že aby sme už nikdy neprišli. Lebo keď sa naučíte, mňa už nepotrebujete. A pán Sakutianský, máte tu možno nejaké poslanie teda a verím, že ho poctivo aj nejakým spôsobom dokážete aj, dá sa povedať, riešiť a ďalej posúvať. Ďakujem pekne za rozhovor a držím vám palce. Ďakujem pekne za pozvanie a ja.